Tak v našom dokumente máme recepty a keď sa pohybujete kurzorom, tak vľavo hore, tu vidíte, mám kurzor, je napísané východzie. Čiže v tom texte je niečo východzie, ale ja tu mám už niečo aj v inom štýle. Keď dáte na karbonátky rýb, tak tu máte nadpis 3. Keď dáte do hydiny, niekde do prostriedku, nadpis 2. Recepty, nadpis 1. Toto sa nazýva štýl. Štýl môžete zavolať tlačením na toto tlačítko alebo aj skratkou kľúčom F11. A tu máte jednotlivé štýly, ktoré boli v tomto dokumente použité. Ja najprv ukážem, ako sa menia, potom ako sa vytvárajú nové. Čiže toto, čo bolo východzie, si dám práve tlačítko upraviť. Skúste aj vy. Ja poviem napríklad, že písmo, dajte si písmo, že bude typu stript. Stript. A nič viac si nezmením, dám OK. Všimli ste si nejakú zmenu? No, všetky recepty, ale nie nadpisy, len to, čo bolo v tom štýle napísané, sa zmenilo. Pokiaľ by som tlačil na tlačítko nadpis 3, práve tlačítko upraviť, a poviem napríklad, že efekty pre písmo a vyberiem si farbu, že farba bude nejaká červená, skúste si pomaličke vynastaviť. Keď dám OK, pomenilo mi v celom, ale v celom dokumente, si myslíte, to je niekoľko strán, on už selektívne nešiel, lebo niekto povie, že no, však ja si dám do bloku, si ho značím a dám si červené písmo, aký tam rozdiel. No je to veľký rozdiel, pretože teraz som nemusel ťukať. A to je dokument, ktorý je krátky. Ale si predstavte, že máte dokument, ktorý má 1000 strán a vy formátujete len cez štýly. Hej. Skúsme si ešte nadpis 1, práve tlačítko upraviť a dám nejakú farbu inú. Modrú dáme. Modrú dáme. OK. Čiže zmenil len tento štýl. Vidno? Dá sa meniť v tých štýloch aj niečo viacej. Napríklad nadpis 3, práve tlačítko upraviť. A poviem, kde je zarovnanie. Vidí každý? Záložka zarovnanie. A ja poviem na stred. Čiže všetky nadpisy 3 som zmenil. Lebo som použil štýl. Ešte raz. Štýl je niečo iné ako blok, označenie do bloku. Ja keď definujem štýl, pracujem naraz s celým štýlom, naraz s niekoľkými časťami, ktoré vôbec nie sú súvislé, sú oddelené v texte a naraz ich upravujeme. Volá sa to štýl. Koľko z vás ste to už robili na základnej škole? Napíšte mi do četu, že áno. Len napíšte áno. Tí, čo ste robili. Tí, čo nerobili, nemusíte písať nič. Na niektorých školách sa to učí. Toto je štýl, ktorý som menil. Ja si, povedzme, teraz budem starý, čo som mal, východzie, použijem práve tlačítko na vytvorenie nového štýlu. Nový štýl. Ináč, môžete sa aj vrátiť o krok späť a sa môžete dostať do pôvodného stavu, dostať, pozrite sa. Späť. Vidí každý? No, tak ešte raz. Východzí štýl, práve tlačítko a tu nedám upraviť, dám si nový. Vytvorím nový štýl. Pýta sa, ako sa bude volať, aký bude názov. No tak v tomto menu ja dám, že sa bude volať hokejka, nejaký zimný názov. A tento štýl bude mať písmo. Nastavím si nejakú fialovú, purpovú. Písmo si dám veľkosť 24 a tučné. A ešte si dám čo, efekty písmo, dám si ešte aj tieň. No, OK, krásny, nový štýl hokejka. Dám OK. Môže? Stíhate? Áno, áno. Dobre. No, dal som si nový štýl a pozerám po dokumente. No, ale ja tu fialovú? Nikde? V celom dokumente? Nevidím. Aj za posledným kurča, myslím, arabské je posledné. No áno, japonské, pardon. Nemám. Vie niekto povedať prečo? Lebo tým štýlom ešte nie je nič napísané?
Presne tak. Ja som si ho definoval, ja som sa s ním vyzbrojil. Ale napríklad ja dám si do bloku túto časť, petržlen na mrkvi, a poviem, tu hore je hokejka a dvakrát ťuknem. Ťuk, ťuk. Vidíš? Idem niekde inde, dám si šunku a krabie meso z konzervy, hokejka, ťuk, ťuk. A už má to vlastnosti tohoto nového štýlu. Vyskúšajte si to aj vy. Čiže môžete použiť aj nový štýl. Nielen tie, ktoré tam sú pripravené. Presuniem sa nakoniec súboru. To znamená, som na konci. Tu je taká dusená rýža. Tu si dám do nového riadku. A ukážem vám teraz, ako sa dajú štýly použiť na tvorbu obsahu. Bolo by dobre, keby ste si robili poznámky do zložitá, pretože zatiaľ som vám nevyrobil dokument, ktorý by ste mali ani video, ani poznámky. Tak si poznamenajte to všetko. Vložiť. Tam sú registre tabulky. A v ňom je podmenu a tam sú zase registre tabulky. Čiže vyberiem si registre tabulky, čiarka, registre tabulky, keď si robíte poznámku zložitá. A objaví sa mi takáto ponuka. Je tu možné nastaviť položky, štýly, stĺpce, pozadie. Zatiaľ to nebudem meniť, potom si ukážem, ako sa to dá. Ja len dám, že OK. Aha. Toto môžem zatvoriť. Vznikol tu obsah, ktorý popozeral, kde sú v tomto dokumente nadpisy 1, 2, 3 a z nich zistil, ktoré na ktorej strane a urobil obsah. Čo sa zíde, keď budete robiť diplomovku? Hej. Predstavte si, že japonské kurča, ktoré tu mám, to je veľmi dobrý recept. A ja by som to kurča chcel dať na začiatok. Čiže dám si Ctrl-X, označím do bloku, Ctrl-X. Presuniem sa nahor a trebárs to dám tu na za recepty, tu na Ctrl-V. Čiže ja som tu dal japonské kurča. Keď sa pozriete dolu úplne, Ctrl 5 down, keď sa pozriete tie dole na spodok dokumentu, tak šipíš down. Tak japonské kurča stále figuruje, že je na konci tých receptov. Ale ja na konci receptov už tu mám jedinové risotto, lebo to kurčiatko mi vyletelo hore. A vpredu, tu by malo byť to japonské kurča, to nie je. Dám si práve tlačítko a v pravom tlačítku v tom menu si vyberiem aktualizovať index tabulku. Oni to volajú index tabulka. A kurča tu je. Už na konci nebude. Už som ho zaktualizoval. Videli? Vyskúšajte. Môžete pravým tlačítkom aj zmazať celú tú index tabulku. Čuchu, čuchu. Už tam nie je žiadna. A dokonca je možné vložiť si obsah na začiatok dokumentu. Čiže ja by som tu na za recepty, asi na prázdny riadok, zopakujme si, ako sme to robili, kto si pamätá. Vložiť, registre tabulky. Teraz si dám, že žlté pozadie. Teraz si dám, že to budú dva stĺpce. No a mohol by som aj iné pomeniť, ale to si vyskúšate už sami, to sa s tým paráte. Ja dám len OK. Aha, vzniklo tu obsah, ktorý je na začiatku. Aktuálne podľa strán si to popozeral a ja môžem niektoré recepty zmazať, nejaké dopísať a keď dám práve tlačítko aktualizovať index tabulku, tak mi to tu doplní sám. Nemusím ja prečíslovať, pomeniť, keď som vložil na 7. stranu, že sa neposunul na 8. 9. Toto vôbec nestražíte. Robí to on sám.